Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu. V tomto diele našej hardcore série, ako môžete vidieť, skúsime postaviť nejaký dom a vlastne začať našu sériu. Ešte dúfam, že mi dáte like, lebo toto video bolo extrémne dlhé a ťažké a jo, myslím, že môžeme asi ísť na to. A jo, dajte to na odber, to sa ešte veľmi hodí. Jo, tak môžeme ísť na to. Ja, počkať, tak, dobre. Create new world, to je celkom rýchle. No, tak asi. Jo, asi áno. OK, a čo je to za spawn? Absolútne neviem, ale je tu pár stromov a auta. Idem sa pozrieť trochu dole, čo tam je, počkaj na strom. Dobre, tak teraz vidím viacej. Tam býva veľa orieškov tam býva veľa. Jo, idem asi bližšie k tomu, trochu tu popreskalkujem po stromoch. Tak. Ešte jeden, paráda. More, som parkourista. Idem trochu bližšie k tomuto, neviem čomu, kameniu. Aby som sa pozrel, čo tu je. A nie je tu absolútne nič. Takže idem asi vykopať ten strom, vyzerá byť veľký. OK, som myslel, že tam bude tak asi 10 kúskov dreva, ale vyzerá, že ich je tu jeden. Tak 2. OK, tak tým, že ich tu málo, typujem nejakých 6. Ale preto som typoval asi 10, lebo bol obrovský. To je aký scam, more. To je jak sa to volá, bože. OK, to je jedno. Tak idem si z tohto urobiť nejaké plenky a idem sa pozrieť, či tu nie sú nejaké orečka, ale mám ja najviac render distance? Áno, mám. OK, tak. Nič. OK, tak idem si asi urobiť ten crafting table a rovno aj paličky. Tak, počkať. Tak, teraz si idem urobiť asi krompať, aby som tu trochu naťažil toho kameňa, nech si môžeme urobiť rovno aj kamenné nástroje, čo je celkom dobré na začiatok. Jo, ideme na to, vyberieme krumpáč a ideme to rozbiť. Ja toto vyzerá trochu lepšie, nemusím robiť ďalšie diúry. Ježiše Kriste, teraz zasieme tých achievementov 70. Jo, tak to je 6. Počkej, potrebujem jeden, to je jedno, zoberiem. Počkaj, nepotrebujem, no to už je jedno. OK, tak ideme si urobiť nejaké kamenné nástroje. Jej, úplná paráda. Takže kamenný krumpáč. Tak to rovno 2. Počkaj, to som pokadil, že? Ale jasné, hej. OK, tak takto. Paličky. Počkať. Tak, teraz paličky. A teraz ideme urobiť sekeru, aby sme mohli urobiť drevo, alebo si chceme urobiť, viete, taký veľký drevený domček. Takže ideme asi naťažiť toho dreva celkom veľa. Takže, ale najskôr sa idem pozrieť, čo tu je. A je tu celkom veľa uhlia, tak rovno si nejaká nakopem, aby som... A počkaj, tam je čirvajom. Počkaj. Takto. To sa seká, ale áno, je to tam. Tak tam sa asi v 3. sérii alebo 2. pôjdeme pozrieť. A to je celkom vysoký strom. Tam je to naspäť na 85, jak som mal. A ideme načišiť toto uhlie. Nech si rovno môžeme ísť urobiť torčky. Dúfam, že mám nejaké paličky. Tak, nádhera. A inak, kým to ťažím, komu ste fandili? Španielsku alebo Argentíne? Ja Španielsku. No, to je celkom blbá otázka. Hra Minecraft. Už som zabudol. OK, takže naťažili sme skoro... Už sme naťažili uhlie. Ježiši Kriste. Takže, idem sa asi popozerať, kde by bolo asi najlepšie urobiť náš dom, ale asi niekde hen tam na tráve. Tak idem sa tam pozrieť, počkaj, to je nejaká jama, tak to idem asi obísť. Ale naťažím si ešte kameň. Trochu, aby som mal, keby sa mi zničila sekera. Toto je ten kráter. Počkaj, to ľahko preskočím, fajn. OK, tak tu je taký jediný sám strom, tak nech bude nič smutno. Asi mu bude teraz ešte smutnejšie, ale to je jedno, lebo máme drevo, tu, OK. Tak, asi idem ešte pre trochu viacej dreva, lebo toto vážne nie je veľa. Počkaj, to je nejaký kráter, počkaj, ja som parkour pro. Počkaj, ja to zvládnem. 3, 2, 1, OK, no tak asi nie som F-bo. Dobre, a počkaj, to sú kravy. Tak, 1, bum, ideme pre druhú. And his name is John Cena! OK, to nebolo potrebné. A tak, ideme pre túto kravu. Koľko máme mesa? 3. Počkaj, jak sa inak to meso volá? Ježiši, ja som klikol Ečko namiesto Kvečka. Raw beef, OK. Tak, ale tu je ešte jedna krava. Tak, a tam dala 2. Počkaj, beef, to je ten steak, že? Jasné, že hej. Budeme mať medium rare, vypražaný kurací rezeň, delikatesa, italiano,
Tak, okej, máme trochu dreva. Ešte viacej dreva treba. To sa rimuje, dreva treba. Viacej dreva treba, okej, toto nie je potrebné. Máme 15, 16, 17 dreva. To asi stačí, nestačí, musíme urobiť poradne masívny dom, kde sa aj slon zmestí. Ktorého spapám, keď ma ovoňa. Asi v Minecrafte nie sú slony, to neviem. Neviem, nie sú. OK. Máme 25 dreva, ešte tento strom a podľa mňa to by už ako mohlo stačiť. Ale jo, to bude určite stačiť. Koľko máme? 31? No tak to stačí. Idem si z toho rýchlo urobiť takto plenky. Ježiši Kriste. To je 128 plus 5. 133. To bude určite stačiť. Počkaj, nemal som asi robiť úplne všetky. Tie ovky na parkety, lebo som chcel vedieť, ako urobiť také tie stĺpy z toho takého hrubého dreva. Ako kornery toho domu. Čakaj, nebolo... Idem sa trochu vystavať a pozriem, že kde by bolo tuto dobre spraviť dom. Buď tam, alebo tu. OK, tak tu je to veľa lepšie. Jo, trošku sa skácame naspäť dole. Tak sekera prežila. Jo, a myslím, že pôjdeme asi... to nejde, takto. Pôjdeme asi urobiť náš dom, ale neskôr nám to prečo ma to neotravuje. Tak, nádhera. A idem sem asi trochu... Toto vážne nie je potrebné, ale mám semiačka! OK. Ja by som toto asi trochu zväčšil, tak si toto idem naťažiť. Počkaj, takto. Počkaj, prečo vlastne nepoužívame lopatu? Aj tak ju budem potrebovať, idem si urobiť. Tak. Takto sa robí lopatka, že? Ale jasné, lopata. Nádhera. Pokračujeme v kopaní. Čistá nádhera. Neuveriteľné. A nechápem jak to kažete s kamennou lopatou, Ježiši Kriste, takto rýchlo vyťažiť bloky. OK. To je pomaly neskutočné. OK, to je jedno. Minecraft nie je najrealistickejšia hra, ale Ježiši Kriste. Ale ja som určite parkour pro, to, aby ste si nemysleli. OK. Vyťažíme crafting table a podľa mňa môžeme začať urobiť takto dom. 3, 4, 5, tu dve diúrky na... Či 5? Jo, to je fajn. Dve diúrky na onej, dvere, tak 1, 2, 3, 4, 5, konečne. Jo, a počkajte. OK, nebudem to robiť teraz. A ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, ešte 7, 8, 9, 10, to je moc. Počkaj, ale jak to vyzerá? OK, tak to je moc. Idem to trochu skácať, asi nejaké 3. Toto je fajn. Takto. Ježiši Kriste, omylom. Dobre, počkaj, tým padá, že som parkour profesionál. Ideme skúsiť, ako mi toto pôjde. Ježiši Kriste, aký profesionál. OK, Bed Wars nehrávam. Tak, toto asi bude stačiť. Teraz toto ideme takto. Takto. OK, jeden som myslel, tak to rýchlo vyťažím. A jo, ideme urobiť, viete, také tie ramiky, skla, alebo jak sa to volá, neviem, jak sa to volá vôbec. Takto. Takto. Ježiš. Počkaj, našto to robím, že som chcel dať tie stĺpy. Tak to urobíme rovno takto a takto. Teraz takisto aj... Áno, dobre. Aj tu, nádhera. Teraz úplne rovnako aj tu. Skopem tieto dve a dám ich sem na boky, nádhera. Ježiši Kriste. Trochu zasekala Minecraft. Takto, nádhera. To vyťažiť. Nádhera. A teraz to vyzerá ešte horšie ako predtým. Ale to vôbec nevadí. Počkaj, toto idem vykopať. Počkaj. To nejdem vykopať. To je blbosť, lebo chcem robiť inú podlahu ako drevenú alebo cobblestone. Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tomačky, to nie je dobre. Počkaj tak. Môžem sa urobiť takýto dvojitý, nie? Jo, to vyzerá hrozne. Tak. Aj tam... OK, tak toto odmietam takýto domček mať. Počkaj. Nie, to je moc. Keby som dal, že jeden blok sem, jeden sem a toto dva vyťažil, ako to bude vyzerať. Tak. Nikdy som nestával takéto domčeky, teda stával asi 1000-krát, ale náhodou toto vyzerá nádherne. Pokračujem. Toto je nádhera. Tak. Urobíme tieto rámiky, alebo zárubne. Co nie je zárubňa, že? Dobre. Matematika, alebo takéto, ja už neviem čo, geometria nebola nikdy moja stránka.
Tak, ale Minecraft áno. OK, tak už iba toto dáme tieto takéto strechu, no takú strechosteny, tak. Nové slovo, strechostena. Tak, nádhera. Keď si to vymerám, tak to vyzerá celkom pekne a idem sa na to pozrieť. No, celkom fajn, podľa mňa. Idem si tam asi dať crafting table. Asi niekde sem a... Počkaj, potrebujem 2 kapustovny. Urobím si najskôr točky. A teraz idem... Spravím si asi ešte dvere. To bude lepší nápad. Myslím, nikto nelozí. Tak, nádhera. Pôjdem si ale ešte urobiť pec. Takže potrebujem ešte 2 bloky kapustovnu. Tak, 2. Počkaj, tu je nejaká prekopa, tak to obídem. Ja už to trochu stmievam, mal by som si trochu švihnúť, tak tu zoberiem 1, 2. Hotovo. Počkaj, vlastne daj sa ponáhľam. Či? Ale jedno. Však som chyba zapadá. Dobre. Tak, tu máme tých 8 kapustovnov. Počkaj, takto. Ideme si spraviť pec a neviem, čo pôjdem robiť, ale asi sa zakopem pod zem, lebo nemáme hotový domček. A hrám hardcore, takže nechcem zobrať. Omylom, tak. Tak to bude stačiť, nádhera, tak to si urobím nejaké miestečko. Capnem nejakú torčku sem, počkaj, kam mi dám. No ale, iba sa stmieva, počkaj. Ja to tu zaterasím, nech mi sa nič nevlozí. Nejaký pavúk, alebo také dačo, viete? Ktorý takže prelie steny. Takto, dobre, toto je fajn, takto si to tu ešte trošku upravím. Pec, crafting table, nádhera. A idem sa... OK, tak viete čo? Idem sa ešte pozrieť, ako to tam asi... Ale viete čo? Neviem, čo mám tu robiť? Počkaj, idem si zjesť to jablko. Počkaj, nie, to blbosť. Nie je to blbosť. Koľko dáva? To asi je blbosť, či? Nie, dám si ho. Počkaj, to je blbosť. Nie. Tak, lebo viete, to meso dáva 4. Tie viete, meska. Neviem, ako to volá. Tak, to mi vychádza presne tak, že by to vyšlo, ale ešte si tu usporiadam vecičky a jedlo si dám sem. Nádhera. Keď to ešte vyťažím, chcem sa pozrieť, ako to tam vyzerá. OK. A viete čo? Dáme sem bloky. Zoberiem asi rovno všetky. A idem sa pozrieť, ako to hore vyzerá. Nech viem, čo sa deje. Počkaj, tak. OK. Vyzerá to celkom fajn, podľa mňa, ale žiadnych mobov zatiaľ nevidím. Však mám hardcore, ne? Tak to malo byť jak hard, ale iba jeden život. Tak OK, ja idem asi naspäť, lebo som videl creepera. Či? Bol tam? Neviem. Nikoho nevidím, co sme malo. Áno, je tam creeper. A Enderman. Dobre. Tak ja asi idem sem. Robím si jedlo. A zjem ho. Nádhera. A toto si dám sem. Takto, torčky si dám do ruky. A inak dobrý nápad. Mohol by som si tu ísť trochu osvetliť. Nech mi si sem do blízkosti nejdu mobovia. Takto. Takto, počkaj, tam je zombík a creeper. Nie, on mi odbuchne dom. Ja už to vidím, ja už to predpokladám. OK, zastávam sa. Ideme, zoberiem tieto veci. A ja idem nižšie. Ja sa bojím o môj domček. O môj drevnú chalúbku. Tak. Ja trochu nižšie, zoberieme torčku. Počkaj, dáme sem. Tak. Aby sme nemali dole tmu. Ešte jedno poschodie vykopeme. Tak, podľa mňa toto asi fajn, nie? OK, a ja teraz asi skipnem noc, nech naša séria nemá 300 hodín a iba sa pozriem, ako to tam vyzerá a jo, tak vidíme sa o chvíľku. Čauky! Takže myslím, že už noc skončila, ideme sa pozrieť. Jo, presne tak, vonku už je pekné slnečko, svíci, teplo, 35 stupňov, aj zombík, počkaj, on ešte horí. Tak počkaj, dám to jeden hit. Tu je, no poď sem. Dobre, hotovo. Úplne som Dakvavis. Či Dream, áno, tak sa volajú, tuším, ty, tvoja. Dobre, čo ideme? Počkaj, ja som urobiť tie rámiky na to drevo, teda na náš dom, hej, počkaj, tak ideme asi natačiť drevo. Jo, ideme natačiť trochu dreva, tak. Dobre, natačím asi nejakých 32 a potom sa vám asi ozvem, mám taký pocit. A jo, tak čauky. OK, ľudia, takže nazbierali sme ich 31 a tu som si označil všetky stromy, ktoré som vykopal tu. 1, 2, 3, 4,
A kde je 5? Tam je 5, takže to nám celkom vychádza. A podľa mňa 31 je celkom dosť. Takže pôjdem domov. Nebudem riskovať, že to spadnem, tak toto obídem. A idem asi urobiť teraz tie rámiky. Nech to vyzerá už trochu lepšie. Tak 1, 2, 3. Ideme sem. Nezačnem. Tak 1, 2, 3. Hotovo. Ideme teraz sem. Ideme tak. 1, 2, 3. Počkaj. Treba 4, nie? Či 3? 4 treba. Tak 4, takto, nádhera. Idem to isté urobiť aj tu. Tak. A teraz idem doplniť ešte ten jeden sem a hentam. Tak. Dobre. A už to vyzerá oveľa lepšie. Počkať. Idem asi urobiť strechu, alebo čo pôjdem teraz asi urobiť? Alebo pôjdem si vypiec to mäso? Či už, počkaj, vlastne toho som si vypiekal. Tak ja plne môžem ísť asi urobiť tú strechu, to bude dobrý nápad. Tak, toto si urobím takto jeden riadok a môžem asi ísť takto urobiť strechu. Ups, to som nechcel, ani hento. Idem to rozbiť, počkajte, prečo to vôbec rozbijam rukou? Tak toto bude rýchlejšie, nádhera. Idem dokončiť asi teraz našu strechu. OK, to bolo tiež omyl. Tak, Ježiši Kriste. Nádhera. Tento jeden blok zničím, alebo až potom to bude lepšie. Nech domíňam tieto materiály, čo tu mám. Takto. 3, 2, 1, nádhera a chyba nám tu 9 či 10 či koľko, tak skúsim asi takto. To nevydrží určite. Tak. Ešte jedenkrát. Tak. To vydrží. Poď, to dáme. OK, ešte jedno. Ale tu máme... OK, na to sa asi teraz vykadím. Ale idem si urobiť teraz týchto vácej, aby som urobil toto, lebo tam pôjdu schody a to bude divné, keď tam bude taká priehlbina. Ako schody ako strecha, chápete? Nie, že tam urobím schody. Takto urobím to asi úplne dookola a toľko to nám nevystačí. Ale pôjdem lepšie urobiť asi postupne, si budem vytvárať tie plenky, aby som neminul všetky tie oak logy. Tie ešte určite použijem niekde, možno na tom Pikachuovi. Aj keď si ich môžem naťažiť, takže to je jedno. Tak, toto vyzerá už lepšie. Ježiš Kriste. OK, to nám vystačí, takže to je dobré. Tak. A bum. No tak. Nedočiahol som. Tak, nádhera. Teraz ten dom vyzerá oveľa lepšie. Mám tu, Ježiš Kriste, nabúral som do dverí. Tak, nádhera. Podľa mňa to vyzerá dobre, ale išiel by som si sem dať asi ešte tieto torčky. Takto. Podľa mňa dobre osvetlené. Ale že, ako by som... Idem asi pre piesok, to bude asi dobre teraz, nech si dokážem urobiť okýnka. To je dobrý nápad. A potom už asi nič, lebo budem mať pomaly všetko. Potom si už tam urobím iba nejaký inventár. Proste vnútrajšok toho domu, neviem, jak sa to volá. To je jedno. Najbližší piesok je hentam. A tam sa mi veľmi nechce plávať, nejaký tu. Nie, ale hentam. Hentam je. Mám tie dvere, no tak potom tam môžem skočiť. A neutopím sa. Tak som tu, bum, otvorím ich. Nádhera. Zoberiem lopatu, nech to vykopem rýchlejšie. Takto, ups, tak. Otočím znova dvere. Tak, nádhera. A teraz vykopem asi ešte jedno patro, takto. Idem preto. Takto, neviem prečo to kopem takto, nech sa mi prenašia tie dvere, ale idem asi naspäť takto do nich a idem ich takto rozbiť a jo. Kde mám tie dvere? Ježiši, počkaj, tu je ten oný a ja sa udusím. OK, bež, zober drevo. Poď, zachráňme sa. OK, žijem. Počkaj, ale on mi... nezobral. OK. Idem naspäť, ale už tam nikdy nejdem. Podľa mňa toľko to piesku stačí, ale robte si čo chcete. Aj ten zombík utopený, nech si tam robí čo chce. Ja tam naspäť nejdem. Vôbec. Ale on mi zobral tie dvere. No tak idem tam ešte raz, počkaj. V druhej sérii si to s ním rozdám. Pôjdem na neho. Úplne ho tam rozmlatím. A zobrám si moje dvere. Tak počkaj, tu budú dve postele, tu by som dal double chestku a sem môžem dať dve pece, to je jedno. Tak dám si tam asi rovno vypiec ten piesok, to bude dobré a počkaj, urobím si trochu váci dreva. Nech si môžem urobiť tie čestky.
Tak, jo, a budeme potrebovať asi ešte... Počkaj, áno, najskôr ešte jeden crafting table. Nech to tu takto pekne máme. A pôjdem asi ešte... Ježiši Kriste, skoro som tam padol. Ešte pre trochu kamene, nech si môžem urobiť tú druhú pec. A potom pôjdem na tie torčky. Torčky, čestky, truhlice. Už neviem, čo tu vykládam. Tak, máme pec. Teraz ju sem ideme pekne dať. A do stredu pôjdu 2 postele. Takže už iba 2 double chestky, ktoré idem teraz spraviť. A bude nám jeden blok chýbať. Počkaj, nie jeden. To mám iba na čestku, takže veľa. Tak dám to sem a idem natešiť ešte trochu toho dreva. Čakaj, teraz to dám. Yes, tak už som FBO. Profesionál som. OK. Idem natešiť trochu dreva, neviem, koľko budem potrebovať, ale 8x3 je 24. Takže potrebujem 24 dreva. Toto podľa mňa bude stačiť. Jedno nám chýba. Tak to je perfektné. Musíme sa ešte otočiť a ísť ešte pre jedno drevo. To je tak otravné. Ja to proste nenávidím. OK, tak máme to tu. Bum. Teraz pekne bežíme. Utekáme jak o život. Jej, bežíme. Tak, nebudem riskovať znova, že tam padneme. Idem sem pekne. Sem do našich crafting tablov. Urobiť si pekne... Nie, počkaj. Crafting table nie. 3 truhlice, 1, 2 a ešte jednu, nádhera. Teraz sem dám jednu a sem takto 2, nádhera, sem potom už pôjdu iba 2 postele. Jo a uvidíme, OK, tak to máme skoro vypečené, počkaj, ja to urobím ešte, počkaj, to je blbosť, na čo som to spravil, ešte zoberiem toto, OK. Idem do crafting table, idem si urobiť tie glass panes, takto nádhera, dám ich sem, Takže asi budem trochu opatrnejší, keď ich tam budem dávať. Takto. Ešte sem 2 a tu asi 4 a ešte hen tam pri dvere a to bude asi všetko. Nie, ešte sem. Tak. Jo, a teraz si idem ešte pre tieto veci a toto. A jo, tam budú už tie 2 postele a tak. Jo, teraz ešte tak a tak. Dobre. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Dúfam, že mi dáte like a odber, veľmi sa to poteším. A jo, dajte si aj zvonček, nech nezmeškáte ďalšiu epizódu. A jo, majte sa dobre, tak zatiaľ, čau!